Vítajte pri sledovaní pravidelného mesačníka K30 TV, v ktorom vám prinášame niektoré významné udalosti za uplynulý mesiac. Nový školský rok sme slávnostne otvorili v atriu školy kultúrnym programom Ja žiak, ja žiačka a príhovorom našej pani riaditeľky, ktorá srdečne privítala všetkých žiakov. Počas prvých septembrových dní absolvovali naši starší žiaci účelové cvičenie, v rámci ktorého navštívili areál Anička. Naozaj významnou udalosťou bolo uvedenie svahovej šmykľavky s lezeckou stenou do používania. Stačením si ju hneď užívali deti z EŠKD a samozrejme nemohli chýbať naši maskoti Kežmarko a Katrinka. Deti z EŠKD v septembri navštívili Múzeum letectva a tiež jazdiareň. Žiaci 2. ročníka zavítali do bábkového divadla, kde zhliadli predstavenie Čepuň. Naši osmáci absolvovali exkurziu na Ústavnom súde a v Pieninskom národnom parku. Oslavili sme aj Európsky deň jazykov. Deviatáci si pripravili zaujímavé aktivity pre mladších spolužiakov. Today we celebrate the European Day of Literature. Over 67 planes. They can fly over 12 hours without refueling and stopping. They were created in 1923 after London Day. Veselo bolo aj pri tradičnom fotografovaní kolektívov. Všetkým želáme úspešný školský rok. Plný spokojnosti, poznania a úspechov. A to je už na teraz z našej strany všetko. Ďakujeme za pozornosť. Tešíme sa na vás opäť o mesiac pri ďalšom pokračovaní K30 TV. Lúčia sa s vami Simonka a Šimon. Dovidenia!